Ty často vystupuješ za peniaze na rôznych podujatiach. Prosím ťa, čo tam bude za 750 000 eur? No, v prvom rade asi veľa alkoholu. Na tom sa zhodneme, že minimálne teda koňaku a nebude potom treba na Devine vypiť bar už, lebo to už akože sa o to postarajú chlapci. Ale je to pekná suma, že ja si to tak viem akože predstaviť, že napríklad, podľa mňa akože určite podľa mňa tam odhalia tú bustu toho Donatella, že to ja si myslím, že to bolo, že to celá tá operácia z Levoče zrazu dostane zmysel, že tam ten národ si kľakne a povieme si, že áno, a Martina, ďakujeme. A ja si myslím, že tým, že sa tam budú tí ľudia celý deň pražiť pod tým júlovým slnkom, podľa mňa STVR z toho urobí špeciálne vydanie Pečie sa celé Slovensko, to bude akože taký prvý tento a naša najnovšia komická, zábavná dvojica Tibor Gašpar a Maroš Žilinka, podľa mňa odtiaľ urobia tiež takú ten svoj program v štýle L+, bude sa to volať, že Kto si je za mrežami, to bude akože... A čo už by som si len prial, že čo by som, podľa mňa, keby nejaký poľský biskup tam ohlásil začiatok akcie Adoptuj a vychovaj si svojho geja, čo by... A na konci Robo Grigorov zaspieva Dvaja, aké krásne. A dúfam, že to nikto zle nevysvetlí, túto pesničku, v prípade týchto dvoch našich zvierozvedcov.